Vieš, čo robia majiteľia firiem, ktorí skutočne prerazia? Nesnažia sa len dodržať tempo. Nehrajú sa na to, že všetko je v poriadku. Nezatvárajú oči pred chaosom, úzkými hrdlami a slepými škvrnami vo vlastnom biznise. Robia pravý opak. Sú ochotní rozbiť komplexitu na kúsky a pomenovať problémy bez prikrašľovania, pozrieť sa na realitu bez ega a zložiť z nej systém, ktorý skutočne funguje. Práve títo lídri si uvedomujú, že rýchle rozhodnutia sú k ničomu, ak sú postavené na domnienkach. Rast bez kontroly je len maskovaný chaos. Nejako to pôjde, nie je stratégia, ale predohra k pádu. Títo ľudia nehľadajú konzultanta, ktorý im povie to, čo chcú počuť. Hľadajú partnera, ktorý im povie to, čo potrebujú počuť. Na čas, tvrdo a presne. A presne preto sa dostávajú ďalej ako ostatní. Majiteľia firiem, ktorí vyhrávajú, sú tí, čo rozbijú nejasnosti a vytvoria absolútnu orientáciu, odhalia skryté rizika, ktoré mohli stať milióny, navrhnú odolné systémy, ktoré doručujú výsledky pod tlakom, menia chaos na konkurenčnú výhodu. Nie preto, že majú šťastie, ale preto, že odmietajú žiť v ilúziu, že to nejako dopadne. Toto nie je o popularite, toto nie je o prázdnom motivačnom gíči. Toto je o firmách, ktoré chcú veci robiť správne, úplne a dokonca. Ak si ten typ majiteľa, ktorý radšej čelí realite ako zbožným prianiam, potom patríš medzi tých pár, ktorí si zaslúžia vyhrávať. Držím ti v tom palce a ak s tým potrebuješ pomôcť, kľudne mi napíš.